Ja by som vás poprosil, ak máte svoje Biblie alebo mobily, čokoľvek, tak si môžete otvoriť v knihe Skutky apoštolov v 19. kapitole. Verše nebudeme, alebo možno ak to stihne režia, tak možno, že niečo bude aj vysvietené, ale ja nemám pripravené konkrétne verše, ale budem aj čítať všetko, čo teda chcem. Takže kľudne vám stačí aj uši, ak nemáte možno svoje Biblie, alebo sa chcete takýmto spôsobom sústrediť. Budeme sa ešte krátko modliť aj za toto slovo. Pane Ježišu, ďakujeme Ti za slovo, ktoré máme na stole, Pane. Ďakujeme Ti, Ježišu, že to sú slova života. Že to není len kniha, že to není len papier, Pane, ale že sú to slova života, ktoré môžu preniknúť do nášho vnútra a naozaj tak nás zmeniť, že budeme zapálení pre Teba, Ježiš. A tak ťa prosíme, aby si sa nás dotkol a aj my vyjadrujeme to, že otvárame svoje srdcia pre Tebu a chceme, aby Tvoje slovo v nás pôsobilo. Aby nás potiahlo bližšie k Tebe a ďalej za Tebou v očakávaní Tvojho slávneho príchodu, Pane. Aby sme boli pripravení každý jeden deň. Amen. Amen. Chcem spolu s vami sa dnes zamýšľať nad jednou otázkou, ktorú položil jeden človek. A tá otázka sa nachádza v knihe Skutky apoštolov v 19. kapitole. Tam je apoštol Pavol v Efeze, v meste Efes. A pýta sa takúto otázku, že keď ste uverili, prijali ste Ducha Svätého? Keď ste uverili, prijali ste Ducha Svätého? Neviem, či sa vás niekto pýtal takú otázku už. Väčšinou sa pýtame, že keď si uveril, dal si sa pokrstiť? Ale toto je trošku iná otázka, aj keď veľmi súvisí s tým, s vodným krstom, samozrejme. Ale apoštol Pavol sa pýta, že keď ste uverili, prijali ste Ducha Svätého? A ja chcem dnes, možno ak môžeme dať prvý slajd, hovoriť o dáre Svätého Ducha. Dar Svätého Ducha. To je slovné spojenie a pojem, ktorý nájdeš v Božom slove, že apoštol Peter hovorí, že čiňte pokánie, dajte sa pokrstiť, uverte a príjmete dar Svätého Ducha. A chcem hovoriť o prijatí daru Svätého Ducha. A že ako Biblia sa na tento element nášho kresťanského života pozerá. A keď apoštol Pavol sa pýta túto otázku, že keď ste uverili, prijali ste Svätého Ducha, tak ja sa chcem v tejto otázke pýtať dve veci. Dve také podotázky. Prvá moja otázka, že kto kladie túto otázku? Kto sa toto pýta? A celá besiedka by mi mohla odpovedať apoštol Pavol. Lebo tam, keď sa pozrieš na prvý a tretí verš, to je druhý verš, tak hneď vidíš, že však apoštol Pavol sa to pýta. Ale ja sa chcem spolu s vami zamýšľať, že kto je tento Pavol? Kto je tento apoštol Pavol, že kým je on a čo za posledné mesiace a roky zažil vo svojej službe a v kresťanskom živote, že sa pýta práve túto otázku, že keď ste uverili, či ste prijali Ducha Svätého? Takže musíme sa pýtať, že kto sa pýta túto otázku. A druhá taká podotázka moja je, že kto je adresátom tejto otázky? Koho sa to pýta? A znova, keď sa pozrieš o verš vyššie alebo nižšie, tak vidíš, že tam sú nejakí učeníci. A trošku hĺbšie si to rozoberieme neskôr. Takže najprv sa budeme pýtať, že kto sa pýta túto otázku? Áno, je to Pavol, ale kto je tento Pavol? A potom sa budeme pýtať, že koho sa to pýta. A myslím si, že je to celkom zaujímavé, aspoň pre mňa to bolo. Už či sa mi to podarí takto komunikovať zaujímavo, to si nie som istý. A keď sa zamyslíme nad apoštolom Pavlom, že ako prežíval on posledné mesiace svojej služby, posledné možno roky, ale asi to boli skôr mesiace služby, tak by sme sa pozreli trošku dozadu, že čo predchádzalo tejto 19. kapitole, keď sa apoštol Pavol dostal do Efezu. A mohli by sme začať, ale nezačneme tam, ale mohli by sme začať v skutkoch 9, kedy apoštol Pavol sa obrátil a uveril v Pána Ježiša a Ananiáš mu hovorí, že teraz budeš vidieť a budeš naplnený Duchom Svätým a hneď mu spadli z očí akoby šupiny, lebo bol nevidiaci. Zasa videl, vstal a dal sa pokrstiť. Takže už tam začína jeho kresťanský život. v 9. kapitole. Ale aby sme neišli úplne dozadu a aby sme tu neboli 2 hodiny, tak skúsime začať trošku ďalej.
môžeme vysvietiť tú mapu, ktorú máme, ak ju dobre vidíte. A možno si hovoríte, že no tak je sviatok letníc, mali by sme kázať o nejakom ohni, o živote, o jednoducho niečo v moci a ty vysvietiš tú mapu. Ja som nikdy nemal rád geografiu, ale keď som chcel pochopiť, že ako táto Biblia, lebo často hovoríme, že toto nie je kniha nejakých príkazov, zákazov, ale že to je príbeh. Niekedy si môžete aj kúpiť takú detskú Bibliu, že príbeh Biblie. No a keď je to príbeh, tak to má nejaké svoje postupnosti a napojenia a rôzne prepojenia a je veľmi dobre to vidieť na mape, že čo sa deje, keď apoštol Pavol cestuje po svojich misiách. A začneme v Tesalonike. Možno, že niektorí ste tam boli na dovolenke, alebo odporúčam tam ísť, ja som tam nebol, ale išiel by som tam. A Pavol je najprv v meste Tesaloniky. Zatiaľ nechajme len toto. A skúsme si prečítať, že čo sa deje v tomto meste. 17. kapitola, keď precestovali cez Amfipolis a Apolóniu, nemusíš vedieť, čo to je, prišli do Tesaloniky, čiže apoštol aj s nejakými inými misionármi, kde bola židovská synagóga. Pavol ako zvyčajne išiel medzi nich a po 3 soboty viedol s nimi rozhovory o písmach. A tak im vysvetľoval a dokazoval, že Mesiáš mal trpieť a vstať z mŕtvych a že tento Ježiš, ktorého vám zvestujem, je Mesiáš. Niektorí z nich sa dali presvedčiť a pripojili sa k Pavlovi a Silasovi vrátane veľkého počtu Grékov, ktorí uctievali Boha a nemálo vznešených žien. Alebo nie málo vznešených žien. Apoštol Pavol prišiel do Tesaloniky, išiel do synagógy, po 3 soboty bol v synagóge, dohadoval sa so Židmi, ale potom zistil, že viac pohania veria jeho posolstvu ako Židia. A biblisti sa domnievajú, že tam bol nejaký čas, možno 2-3 mesiace. Ale za ten čas, čo tam bol, tak založil zbor. Preto ho voláme, že apoštol Pavol, lebo kade chodil, tam založil nejaký zbor. A je zaujímavé čítať tento príbeh, ako založil tento zbor, aj v kontexte toho listu, ktorý tam píše. O niekoľko mesiacov alebo rokov neskôr. Prvý list Tesaloničanov bol list, ktorý sa považuje za najskoršie napísaný. A že čo im tam píše? Pretože o Tesalonikách sa píše v skutkoch apoštolov len týchto 8 veršov, ktoré tu máme v 17. kapitole. Ale ak chceš vedieť viac, že čo tam prežívali a ako sa diala táto misia, tak musíš ísť do listu. A najlepšie 1. Tesaloničanov, a ja prečítam len zo pár veršov, keď im píše, že ďakujeme Bohu za vás všetkých vždy, keď si na vás spomíname vo svojich modlitbách, čiže boli sme medzi vami, uverili ste a potom sme museli ísť ďalej. Neprestajne pripomíname pred Bohom a našim Otcom dielo vašej viery, úsilie lásky, vytrvalosť, nádeje v nášho Pána Ježiša Krista a potom hovorí, vieme, bratia Bohom milovaní, o vašom vyvolení. My vieme, že ste vyvolení. Prečo? Lebo naše evanjelium neprišlo k vám len v slove. To znamená, že evanjelium môže prísť len v slove. Môže prísť len v slove. Ale on hovorí, ale neprišlo len v slove, ale aj v moci, v duchu svetom a v úplnej istote. Veď viete, akými sme boli medzi vami a pre vás, inými slovami, roztrasení. Ale keď sme vám hovorili evanjelium, Duch Svätý tak pôsobil, že vy ste uverili a možno ani my sme to nečakali. A vy ste napodobňovali nás i Pána, keď ste vo veľkom súžení s radosťou z Ducha Svätého prijali slovo. Takže apoštol Pavol prišiel do tohto mesta, založil tam zbor a list Tesaloničanom nám odkrýva, že ten rozdiel, ktorý sa tam stal a prečo bol založený tento zbor, že to bol Svätý Duch. Že Svätý Duch mocne pôsobil pri hlásaní evanjelia. A toto im píše, my vieme, že ste vyvolení, pretože keď sme vám hlásali evanjelium, ste ho prijali, pretože ste videli moc Ducha Svätého. A spomína teda moc Ducha, ktorý urobil rozdiel v tomto hlásaní. Čiže tu je apoštol Pavol, ktorý zaklada tento zbor a v moci Ducha robí svoju službu. A potom ide ďalej do Korintu, to sme tam, kde sme teraz. Tam preskočíme do 18. kapitoly a prečítam zo pár veršov. Potom sa rozlúčil s Atenami a prišiel do Korintu. Tam našiel istého Žida menom Akvila,
pôvodom z Pontu, ktorý nedávno prišiel z Itálie a jeho manželku Priscilu. Obaja prišli preto, lebo na základe Klaudiovho nariadenia museli všetci Židia opustiť Rím, čiže je to vysvetlené. K ním sa teda pridal. A keďže ovládal ich remeslo, ostal u nich bývať a pracovať, boli totiž výrobcami stánov a už pravdepodobne boli aj veriaci kresťania. Každú sobotu potom viedol rozhovory v synagóge a presviečal Židov i Grékov. 5. verš. Keď z Macedónska prišli Silas a Timotej, Pavol sa celkom venoval kázaniu slova a vydával svedectvo Židom, že Ježiš je Mesiáš. Potom sa mu zjaví Pán a mu hovorí, že neboj sa, nemlč, ale rozprávaj, veď ja som s tebou, tu nikto na teba nesiahne, aby ti ublížil, pretože v tomto meste mám veľa ľudí. Usadil sa tam teda na rok a 6 mesiacov a učil ich Božie slovo, čiže už nielen zo pár mesiacov, ale už dlhší čas. A Korint bolo obrovské mesto. A rok a pol tam zakladal znova tento zbor a robil evangelizáciu a snažil sa o to, aby čo najviac ľudí uverilo v Ježiša ako Mesiáša. A je veľmi zaujímavé, že keď čítaš to, že čo sa dialo tu v Korinte v skutkoch apoštolov, tak nemáš napísané absolútne nič o Duchu Svetom. Nič. Pavol prišiel, tam sa hádal v synagóge, tam niečo hovoril. Okrem toho možno, že sa mu zjavil Pán vo videní, to by sme mohli povedať, že to je nejaký prejav ducha. No ale je zaujímavé, že keď čítaš znova listy Korinťanom, tak to sú listy, ktoré najviac hovoria o Svetom duchu. Najviac. Čiže vidíme tu skutky apoštolov, kde Lukáš má nejaký svoj zámer a nespomína tam, že apoštol Pavol tam prišiel a tak slúžil, že všetci dostávali duchovné dary, jeden hovoril v jazykoch, druhý prorokoval, boli tam nejaké uzdravenia a neviem čo. Nič tam také nie je. Ale keď si čítaš list do Korintu, tak zistíš, že tí ľudia zažívali moc Svätého Ducha na svojom živote. Ak by sme išli do prvého listu Korinťanom, znova Pavol ďakuje za nich. Neprestajne ďakujem svojmu Bohu za vás, pre Božiu milosť, ktorá vám bola daná v Ježišovi Kristovi. A hovorí, že keďže sa medzi vami utvrdilo svedectvo o Kristovi, nechýba vám nejaký dar milosti alebo charizma, duchovný dar. Nechýba vám nejaký duchovný dar, kým čakáte na zjavenie nášho Pána Ježiša Krista. On hovorí, on vás bude upevňovať až do konca, aby ste boli bez úhony. A vieme, že 12. kapitola, 13. kapitola a 14. kapitola 1. listu Korinťanom sú celé o duchovných dároch. To znamená, že naša predstava o zbore v Korinte nemôže byť postavená len na základe knihy Skutky apoštolov, ale musíme si tieto informácie doplniť aj z týchto listov, ktoré sa nám zachovali, kde vieme, že tento korintský zbor bol duchovný alebo plný prejavov ducha, aj keď oni žili aj telesne, to je už druhá vec. Ale tento zbor bol plný prejavov Ducha Svätého. A apoštol o tom vedel. A keď im píše, že biblisti sa teda nazdávajú, že oni sa chválili duchovnými dármi, že ja mám taký dar, ja mám hen taký dar, ja som duchovnejší. A povedal, vy ste telesní. Áno, prejavujú sa medzi vami duchovné dary a to je super, ale vy ste telesní. A preto im robí nejaké usmernenia. A ešte viac to môžeme vidieť v 2. kapitole, kde je napísané, že keď som k vám prišiel, znova tie skutky apoštolov, neprišiel som vám ohlasovať Božie tajomstvo so vznešenosťou slova alebo múdrosti. To znamená, že v zbore boli tendencie uprednostňovať výrečnosť. Že ja som výrečný, ja super rozprávam. Prišiel niekto, kto bol výrečný a povedal, my budeme teba počúvať, my budeme teba nasledovať, lebo on až tak dobre nerozpráva. A on chcel konfrontovať túto predstavu, že ten je dobrý kázateľ, ktorý je výrečný a hovorí, že ja som k vám neprišiel so vznešenosťou slova. A predsa vďaka mne ste uverili. Ja som váš otec vo viere. Rozhodol som sa totiž, že medzi vami nebudem poznať nič iné okrem Ježiša Krista a toho ukrižovaného. A ja som bol medzi vami slabý, preniknutý veľkým strachom a chvením. Moje slovo, moje hlásanie nespočívalo v presvedčivých slovách múdrosti, ale v dokazovaní ducha a moci. A to nie sú len prázdne slova, prázdne frázy, že tam moc pôsobila, duch pôsobil. A to bolo niečo konkrétne, čo Korinťania videli, že toto sa s nami deje, takto duch v nás pôsobí a to nás úplne premieňa. A Pavol hovorí, ja som vám nehovoril len nejaké prázdne slova, ale som vám dokazoval ducha a jeho moc.
5. verš, aby sa vaša viera nezakladala na ľudskej múdrosti, ale na Božej moci. To znamená, že tu máme zbor, ktorý zakladá apoštol Pavol, a kde sa naplno prejavujú duchovné dary a moc Svätého Ducha, už v akejkoľvek forme. Takže znova je tu dôraz na Ducha, ktorý urobil rozdiel v hlásaní Krista. Urobil rozdiel Svätý Duch a dar Svätého Ducha. A stále sme v tejto otázke, nad ktorou sa zamýšľame, že kto bol tento apoštol Pavol, ktorý stretne nejakých učeníkov a sa ich pýta, že a keď ste uverili, prijali ste Ducha Svätého? Lebo v mojej službe, ak by som nemal prejavy Svätého Ducha, tak nezaložím zbor ani v Tesalonikách, ani v Korinte. A preto túto dôležitú otázku sa vás pýtam, že keď si uveril v Pána Ježiša, či si prijal dar Svätého Ducha, či vieš v ňom chodiť, či vieš v ňom slúžiť, aby to malo takú moc, aby slova, ktoré rozprávaš, aby neboli len ľudské slova a výrečnosť ľudská, ale aby tam bola aj moc premieňať životy človeka, životy ľudí teda. A toto sa ich apoštol Pavol pýta. A túto mapu som si hlavne pripravil preto, aby som vám ukázal, že ako Pavol cestoval a že na scéne sa zjavil ešte jeden človek, ktorý sa volal Apollo. Pavol teda išiel z Tesaloník do Korintu a potom tam stretol Priscilu a Akvilu, tam bol rok a pol a potom si povedal, že no ja idem do Sýrie, to je tá Antiochia, ktorú tam vidíš, a zobral zo sebou Priscilu a Akvilu. Môžeme dať ďalej. Ale ako išli do Sýrie, do tej Antiochie, tak prišli ešte na krátky čas do Efezu. Je tam napísané, že potom sa však s bratmi rozlúčil a odplavil sa do Sýrie a s ním aj Priscila a Akvila. Keď prišli do Efezu, nechal ich tam. To znamená, že nechal ich v strede cesty. Priscila a Akvila nedošli do Sýrie, ale nechal ich tam, pretože asi videli, že aj tu by sme mohli založiť nejaký zbor, aj tu by sme mohli evangelizovať. Ale Pavol si zaumiel, nie, ja potrebujem ísť do Sýrie, niečo tam mal vyriešiť. Keď prišli do Efézu, nechal ich tam, sám vošiel do synagógy a viedol rozhovory so Židmi, pravdepodobne len raz, jednu sobotu. Keď ho prosili, aby zostal dlhší čas, nesúhlasil. Nie. A nechal ich tam Priscilu a Akvilu. No pri rozlúčke povedal, ak to Boh bude chcieť, znova sa k vám vrátim, a on sa aj vrátil na dlhý čas. Odplavil sa z Efezu preč, dajme plavbu, do Cezareje, to je 22. verš, vystúpil, pozdravil cirkev a odišiel do Antiochie. To, že vystúpil, znamená, že išiel do Jeruzalema, tam pozdravil cirkev a potom išiel do Antiochie. To bol jeho zbor v podstate, odkiaľ stále bol vysielaný na misiu a zbor, ktorý ho pravdepodobne aj podporoval. Tam strávil nejaký čas a potom šiel ďalej. Postupne prechádzal cez Galackú krajinu a Frígiu a posilňoval všetkých učeníkov. Čiže už sa neplavil, ale išiel po súši, cez dnešnú Sýriu a Turecko. A to je hornatá krajina. Že vraj, tiež som nebol v Turecku. Takže to bola náročná cesta. No a potom je napísané, môžeme dať tú ďalšiu plavbu, že do Efezu prišiel Apollo. Ale Pavol tam ešte nebol, on bol len na ceste do Efezu. Títo dvaja ľudia pravdepodobne sa nikdy nestretli. Napriek tomu, že mali tak veľa spoločného. To boli veľmi, veľmi podobné postavy. Veľmi podobný charakter mali. Rovnako zapálení, rovnako výreční v tom dobrom slova zmysle. Keď v Korinte povstali tie rôzne hádky, tak hovorili, že jedni sú Pavlovi, druhí Apolovi. Takže to boli silné osobnosti, ktoré sa nikdy nestretli. Niekedy to Boh tak robí, že má nejakých takých kľúčových ľudí vo svojej cirkvi a on ich nedá, že do jedného zboru, že a tu vytvorte super zbor, ale ich presne takto porozosiela a každý je v úvodzovkách sám, ale tým, že sú takí naozaj duchovní, tak vedia aj sami obstáť a vedia ďalej potiahnuť tú službu. Takže toto bol aj Apollo, ktorý prišiel z Alexandrie, ktorá bola v Egypte, do Efezu. A prečítajme si niečo o ňom, že sme tu v Skutky apoštolov 18. kapitola 24. verš, toto mapu môžeme ešte nechať. Bol to výrečný muž a zbehli v písmach. Výrečný muž a zbehli v písmach.
Niektorí ľudia sú len výreční a niektorí ľudia sú len zbehli v písmach. A síce sú zbehli v písmach, ale to, čo niekedy vyrieknú, tak ja sa niekedy divím, že ako to tam vidia. A výrečný znamená nielen, že pekne rozpráva, ale že vie argumentovať. Vie povedať, že toto je takto a toto s týmto súvisí a toto vie aj logicky a rozumovo na niečo odpovedať a vysvetliť tým ľuďom. A obzvlášť, ak má vedomosti aj z písma, to znamená vtedy Bibliu, ktorú mali, to bol Starý zákon. A vedel tieto veci skombinovať. Že znalosť písma a zároveň vysvetľovanie. 25. verš. Apollo bol poučený o Pánovej ceste. Cestou sa nazývala tá kresťanstvo v podstate. Rozprával v zápale ducha, ale nie s veľkým D, ale s malým D. Bol zapálený pre to, čo rozprával. A presne učil o Ježišovi. Presne učil o Ježišovi. Hoci, je tam napísané, poznal iba Jánov krst. Začal smelo hovoriť aj v synagóge, keď ho počuli Priscila a Akvila, vzali ho bokom a ešte dôkladnejšie ho poučili o Božej ceste. Keďže Apollo chcel prísť do Achajska, to je tam, kde je Korint, bratia ho povzbudili, napísali učeníkom, aby ho prijali. Môžeme dať ďalšiu plavbu. Takže Apollo ide preč do Korintu a nestihne sa stretnúť s apoštolom Pavlom, ktorý prichádza až neskôr. Keď tam prišiel, veľmi pomohol tým, čo vďaka milosti uverili. Dôrazne totiž vyvracal argumenty Židov, keď verejne dokazoval pomocou písem, že Ježiš je Mesiáš. Tento Apollo, on bol Žid z Alexandrie. V Alexandrii žila židovská veľká komunita, ktorá samozrejme chodila aj na sviatky do Jeruzalema, nebolo to až tak úplne ďaleko cez celý svet. Ale oni žili v Alexandrii, čiže v pohanskom meste, ale mali tam svoju komunitu, mali tam dokonca aj svoje písmo po grécky, ktoré čítali. A tento Apollo bol Žid. Ale zároveň nebol len Žid, ale je napísané, že bol poučený o Pánovej ceste. Tam je slovo, z ktorého dnes odvodzujeme slovo ako katechet alebo katechumenát. To znamená nejaký proces nejakého učenia. Že ma niekto učeníkuje, niekto mi vysvetľuje, že ako to je s touto vierou, aby som tomu chápal. Možno z prostredia katolíckej cirkvi toto slovo poznáme. Ja som mal katechétku na náboženstve. Alebo sme mali nejakú predprípravu, možno katechumenát pred nejakou slávnosťou alebo nejakým krokom viery. A tento Apollo, on bol poučený o Pánovej ceste. Niekto ho učil, niekto ho učeníkoval, že si ho zobral nábok a mu vysvetľoval veci. Vieš čo, takto to je s týmto Ježišom. Pretože o Pánovej ceste bol poučený. On bol poučený o Ježišovi. A bol zapálený preto. Vedel, že toto je pravda, čo mi ty vysvetľuješ. Ja o tom ďalej budem hovoriť. A presne učil o Ježišovi. A čo mohol učiť o Ježišovi? Že je tu nejaký Ježiš, ktorý robí zázraky? Alebo rozpráva mocné slova? Ale musel vedieť, že Ježiš aj zomrel. Pretože vtedy to bola taká všeobecná informácia. No ale keď o ňom v zápale rozprával, no kto rozpráva v zápale o nejakom človeku, ktorý zomrel na kríži? Musel asi vedieť, že asi niečo ďalej bolo. Že aj stál z mŕtvych. A že vystúpil do neba. A tam sa dá v zápale rozprávať o Pánovi. Tam sa dá presne učiť o Ježišovi. Vieš čo? Lebo nepresne je, keď povieš, no Ježiš bol múdry človek, ktorý robil zázraky a tak ďalej. To není presné. To je nepresné. To je mylné. To je falošné. Ale presne učiť o Ježišovi znamená, on prišiel ako Mesiáš, ale zomrel na kríži, trpel namiesto nás, ale neskončilo to tam, lebo vstal z mŕtvych. A tiež to neskončilo tam, pretože vystúpil do neba. A teraz ja o ňom učím, aby aj vy ste v tohto Mesiáša, ktorý nás zachránil, verili. A to bol Apollo. Čiže presne učil o Ježišovi. No lenže Priscila a Akvila ho stretli v synagóge, tiež chodili do synagógy a ešte tam nebol kresťanský zbor, pretože si ho dokonca vzali bokom. To znamená, nie verejne oni vystúpili, vieš čo, Apollo, ty zle učíš niečo, chceli mu vysvetliť, ale bokom si ho zobrali a vedeli, že ty si jeden z nás. Pretože oni boli aj často prenasledovaní, títo kresťania, že učia blúdy a falošné cesty.
A je tam napísané, že dôkladnejšie ho poučili o Božej ceste. Alebo tam je použitý ten istý pojem, že presnejšie. Že Apollo učil presne o Ježišovi a je potom napísané, a oni ho presnejšie ešte poučili o Pánovej ceste. Dôkladnejšie ho poučili o Božej ceste. No a moja základná otázka je, ak ešte ste trošku so mnou, že čo mu chýbalo? Čo mu ešte akože mohli povedať? A čo o Duchom Svetom? Jedinú informáciu, ktorú tam máme, je, že jeho nedostatok bol v tom, že poznal iba Jánov krst. Iba Jánov krst. Len toto poznal. To znamená, že nejakým spôsobom sa musel dostať do kontaktu buď s Jánom Krstiteľom, alebo s učeníkmi Jána Krstiteľa, ktorí krstili. Že? Oni hovorili, činte pokánie, poďte tu, dajte sa pokrstiť, pretože prichádza Mesiáš. A Ján Krstiteľ najprv tak všeobecne hovoril, že prichádza Mesiáš, neviem ešte, kto to je. Ale potom v Jánovi je napísané, že ale Boh mi už to zjavil, pretože hovoril, že na koho uvidíš, že zostupí holubica a zostáva na ňom, že to je ten, ktorý má prísť. A to je ten, ktorý čo? Krstí v Duchu Svetom. Ale Apollo poznal len krst Jánov. Ale keď poznal krst Jánov a poznal Jánovo učenie a poznal už, kto je tento Ježiš a čo sa všetko s týmto Ježišom stalo, čo hlásal Ján Krstiteľ ako prvé? Ako prvé hlásal, že ja som hlas na púšti, pripravte cestu Pánovi, činte pokánie. A hneď druhú vec, ktorú hlásal a čo bolo jeho učením, bolo, že ja vás síce krstím vodou, toto je môj krst, ale ten, ktorý prichádza po mne, vás bude krstiť v Svetom Duchu. A Apollo poznal len Jánov krst. Ale nepoznal krst v Duchu Svetom. Nepoznal krst, ktorý sa stal kedy? Alebo vyliatie, ktoré sa stalo kedy? Na letnice. To znamená, že tam nebol prítomný na letniciach, ani sa posolstvo letníc nedostalo do jeho uší. Až cez Priscilu a Akvilu, ktorí ho stretli a zistili, že dobre, ty si už prešiel nejakým procesom učeníctva, ale ešte niečo ti chýba. Ešte presnejšie ťa chceme poučiť o Pánovej ceste. Ešte ti chceme povedať, že keď si skoro odišiel z Jeruzalema, aj keď Pán Ježiš prikázal svojim učeníkom čakať, možno, že on bol jeden z tých, ktorý nevydržal čakať, alebo neviem, už bol tak zapálený v horlivosti, že išiel učiť ostatných, tak Apollo a Priscila mu hovorili, že ale ty si tam mal počkať, pretože tam sa niečo veľmi dôležité stalo. A bol vyliatý Svätý Duch. A všetci, ktorí boli v tej miestnosti, boli naplnení Svätým Duchom a začali hovoriť v jazykoch. A toto sa potom opakovalo viackrát. Ale Apollo poznal iba Jánov krst. A nepoznal krst letnic. Pretože kedy sa začalo krstiť? Kedy začali krstiť kresťanov? Pán Ježiš povedal svojim učeníkom v Matúšovi, napríklad si to môžeme prečítať, že choďte do celého sveta a krstite v meno Otca i Syna i Ducha Svätého. Vo vode, že? Ale oni išli a krstili? Nemáme takú informáciu. Prvýkrát, kedy začali krstiť, bolo na letnice. Kedy bol zoslaný Svätý Duch, spravil sa tam ten rozruch, ľudia sa zhrnuli a apoštol Peter prvýkrát o vodnom krste hovorí, keď bol vyliatý Svätý Duch, že teraz poďte, činte pokánie, verte v Pána Ježiša, dajte sa pokrstiť a dostanete dar Svätého Ducha. To znamená, že v prvej cirkvi bol vodný krst s Duchom Svätým a s prijatím dáru Ducha Svätého tak prepojený, že ideálne bolo, keď sa to robilo v jeden moment. A toto je môj sen. Toto je môj ideál, ktorý mám v hlave, biblický ideál. Že keď človek uverí v Pána Ježiša a idem ho pokrstiť, že je zároveň aj naplnený Svätým Duchom. Nemusí už čakať ani rok, ani 2 roky, ani 5 rokov, aby hľadal Ducha Svätého, lebo hľadať Ducha Svätého, Duch Svätý už je. A toto je môj ideál, ktorý nie je naplnený, lebo sa to v cirkvi často takto nerobí.
Ale toto bola ich skúsenosť. Že keď už bol vyliatý Svätý Duch, tak môžeme krstiť a môžu byť ľudia naplnení. Všimnite si, čo sa stane v Kornéliovom dome. Ľudia sú naplnení Svätým Duchom a Peter hovorí, no kto môže zabrániť vás pokrstiť vo vode, keď ste prijali Ducha? To znamená, že tieto dve udalosti boli veľmi prepojené. Nebolo to isté, že kto je pokrstený vo vode automaticky má krst Duchu Svetom. Ale boli veľmi prepojené a toto by sme mali nasledovať. Aby človek, ktorý sa rozhodne ísť za Pánom Ježišom, aby čo najskôr mal skúsenosť s Duchom Svätým. Takže Apollo nezažil letnice a pravdepodobne nebol ani pokrstený vo vode na meno Ježiš. Apollo nemal nikoho okolo seba, kto by mu povedal, že tu sú aj letnice, tu je vyliatie Ducha Svätého. Potrebuješ dar Ducha Svätého. Sice máš výrečnosť, máš zbehlosť v písmach, máš presvedčivé argumenty, máš aj dobrú vieru. Ale že celý ten proces zahŕňa aj prijatie daru Ducha Svätého, ktorý nie je len nejaké, že niečo veríš, že si prijal Ducha Svätého, ale že to je niečo, čo zažiješ, niečo až hmatateľné. Že Svätý Duch je prítomný v mojom živote. No a potom, keď Apollo odišiel z Efézu, tak Pavol prešiel hornatým krajom a je napísané, že prišiel do Efézu. Takže sa minuli. Môžeme dať ešte jednu šípku, by sme tam mali mať. Kde našiel niekoľkých učeníkov, čiže to sú Skutky 19. Našiel tam niekoľkých učeníkov. A tento text sa nemôže vykladať bez porozumenia toho predchádzajúceho textu s Apollom. Spýtal sa ich. A tu je tá naša otázka, ktorú sme začali. A chcel som k nej postupne dôjsť. Keď ste uverili, prijali ste Ducha Svätého? To je ten apoštol Pavol, ktorý zažil zakladanie zboru v Tesalonike, zakladanie zboru v Korinte a zažil mocné pôsobenie Ducha Svätého. A zrazu stretne nejakých učeníkov, ktorým niečo chýba. Alebo ktorí nie sú úplne podľa jeho skúsenosti. A pýta sa ich prvú otázku, že či ste prijali Ducha Svätého. Inými slovami, vy ste počuli, že už boli letnice? Vy ste boli tam v Jeruzaleme, alebo ak ste neboli, či vám o tom niekto hovoril a či ste zažili letnice, tak ako to zažil Samária, tak ako to zažil Kornélius, tak ako to zažili iní, ako som to zažil ja, keď som uveril. Vy ste počuli, že už boli letnice? A oni tam hovoria takú zaujímavú vec, že ani sme len nepočuli, ekumenický preklad má, že jestvuje Duch Svätý. Tam stačí, že je Duch Svätý. Nie, že jestvuje. Samozrejme, že vedeli, že jestvuje Duch Svätý. Veď to boli Jánovi učeníci, ktorí ako prvé čo kázal? Že príde po mne mocnejší, ktorý vás bude krstiť Duchom Svätým. A nemôžu byť toto Jánovi učeníci, ak nevedia, že Duch Svätý je. A vôbec v židovskom prostredí sa pohybovať a nevedieť, že Duch Svätý je. Takže tam není o tom otázka, že oni nevedeli, že Duch Svätý existuje, že vysvetlí mi, že kto je Duch Svätý. Ale oni nevedeli, že už je. Oni vedeli od Jána, že má prísť, ale ešte nevedeli, že už je. Čiže to sú znova učeníci, ktorí nedokončili ten učenícky proces. A najmä otázku letnic. A nemali skúsenosť letnic. Pretože oni tam hovoria, že ani sme len nepočuli, že je Duch Svätý. To oni nehovoria, že ani sme len nevedeli, že je Duch Svätý, ale inými slovami, nikto nám o tom nepovedal. Nikto nás o tom nevyučil. Nikto nás o tom, od Jána Krstiteľa sme počuli, že sa máme pokrstiť vo vode a preto sme pokrstení Jánovým krstom. Ale nikto nám nepovedal, že nastali letnice a že máme byť pokrstení aj Duchom Svätým. A vo vode. Pretože znova krst Duchom Svätým a vo vode bol veľmi prepojený. A Pavol sa ich pýta teda, že ak ste teda nepočuli, že bol už vyliatý Duch Svätý, potom to znamená, že ste neboli ani pokrstení v meno Ježiš. Pretože krstiť sa začalo až na letnice. Vy ste nezažili letnice, tak ja sa vás pýtam, akým krstom ste teda pokrstení? A oni potom vysvetlo, že oni sú Jánovým krstom pokrstení. A potom im vysvetľuje, Ján krstil krstom pokánia a hovoril národu, aby verili v toho, ktorý prichádza po ňom, to znamená v Ježiša.
Keď to počuli, dali sa pokrstiť v mene Pána Ježiša. 6. verš. Keď na nich Pavol položil ruky, už nevieme, či pri krste, ale je to možné, že práve v momente, keď ich krstil, ako Pán Ježiš, keď bol krstený, zostúpil na nich Duch Svätý a hovorili jazykmi i prorokovali. Nejaký prejav tam bol, že zostúpil Duch Svätý. A vtedy bol apoštol Pavol spokojný, že toto ja zažívam po svojich cestách a vidím to aj na vás teraz. Toto ja zažívam v Tesalonikách, kde prijali evanjelium v moci ducha. Toto ja som zažíval rok a pol v Korinte, kde každý duchovný dar mali pomaly. A touto cestou vás učeníkujem a vediem aj vás, aby ste prijali dar Ducha Svätého. A oni ho prijali. Takže keď sme sa pýtali, že kto sa pýta túto otázku, že keď ste uverili, prijali ste Ducha Svätého? Odpoveď je apoštol Pavol, ktorý dával obrovský dôraz na to, aby v jeho službe bol prítomný element Ducha Svätého, ktorý sa dynamicky prejavuje na živote človeka. Dynamicky sa prejavuje na živote človeka. A kto sú títo ľudia, koho sa to pýta? To sú ľudia, ktorí nedokončili učenický proces, alebo neboli vyučení o letniciach, že dar Ducha Svätého už bol daný. A nezažili osobnú skúsenosť s Duchom Svätým. Nechcem ísť do nejakých hlbokých diskusí a teologických otázok o tom, ako sa má prijať Duch Svätý a či môže byť kresťan a nemať krst Duchu Svätom a tieto veci. Myslím si, že teraz nie sú úplne podstatné. Podstatné je to, že učenický proces má zahrňať aj vedenie človeka k tomu, aby mal vzťah s Duchom Svätým. Aby vedel prežiť aj sám, keď už ho všetci opustia. Aby vedel mať taký vzťah s Duchom Svätým, že bude aj osobne rásť a bude rásť aj celá cirkev tými darmi, ktorými bude slúžiť. To je dôležité. A tak sa mi zdá, že toto sa z učeníctva trošku vytratilo. Viete, ja sa rád učím nové veci. Keby som mal 10 životov, tak každému životu venujem jednu vec a sa učím ju dokonale, aby som bol dokonalý. Ale keďže mám len jeden život a mám možno 10 vecí, ktoré ma zaujímajú, tak ani v jednej tej veci nie som dokonalý, ale stále sa nejak postupne snažím posúvať. A ja sa rád učím nové veci. Naozaj, keď si niečo zaumiením, tak sa to naučím. A do zatvorky dám Božiu milosť. Nie, že by ona bola v zátvorke, ale aby ste si nemysleli, že o sebe niečo hovorím. Ale chcem na tomto príklade niečo povedať. Možno si niektorí myslíte, že ja mám hudobný talent. Ale ja nemám hudobný talent. Ja len som sa chcel naučiť na gitare. To, čo sa učil niekto týždeň, mne trvalo 3 mesiace. Rytmus, ktorý musíš chytiť, aby si už niečo vedel zahrať, ja som sa možno pol roka učil. A niekto chytil gitaru a už to mal. Prečo? No, asi nemám taký talent. Keď sa pozrieš na prsty, tak hudobník povedal, no tak ty nikdy nebudeš hrať na gitare. Veď ani poriadne nechytíš akordy. Ale ja som chcel sa naučiť na gitare. A som sa naučil. So spevom to isté. Ja nepočujem tak veci. Ešte teraz som možno zistil, že trošku ako funguje asi druhý hlas, ako sa to spieva. Neviem ja to. Nemám hudobné vzdelanie, ani nemám taký talent, ani veľmi ho nemám po kom mať v rodine. Ale ja som to chcel sa naučiť a som sa to naučil. Nemám dar na jazyky. Teraz nemyslím duchovné jazyky, ale dar na jazyky. Ale keď som sa chcel naučiť nejaký jazyk, tak som sa ho naučil. A niektoré som už aj zabudol. A množstvo iných vecí. Ale prečo to hovorím? Pretože poznám to, veľmi dôverne to poznám, že keď sa chcem niečo naučiť, je obrovský rozdiel v tom, že či sa to učím sám a sa snažím prísť na to, že ako to funguje, alebo či niekto ma sprevádza a mi niečo ukáže, že takto to funguje.
A niekedy, keď ti niekto niečo ukáže za 5 minút, sa ti otvorí úplne nová dimenzia, že aha. A keď sa to učíš sám, tak môžeš sa to učiť niekedy 5 rokov a stále sa ti to nevie spojiť, že ako to funguje. Znova, keby som išiel na IT školu, tak ma vyhodia v prvom ročníku. Ale programovať som sa naučil, pretože som to chcel. Ale znova poznám ten rozdiel, keď som sa niečo učil a som nevedel, ako to pospájať. A niekedy naozaj 5 alebo 7 rokov mi možno trvalo niečo, že aha, že takto to je. A viem na iných veciach, keď som si s niekým sadol a mi ukázal klik tu, klik sem, klik tam a zrazu som videl, že aha, že takto to funguje. Prečo ja som strávil možno 7 rokov týmto? A všetci vieme dobre, že to takto funguje, keď sa učíme nejaké veci. K vareniu ani nejdem. Tam som ešte nenašiel nikoho, kto by ma naučil. Ani tie roky mi nestačili. A dnes máme také možnosti, že keď si otvoríš nejaký tutoriál, ako opraviť kľúčku na dverách, alebo ako vymeniť záchod, tak sám by si to študoval možno 2 roky. Ale zrazu, keď ti nájdeš tutoriál a ešte aj presne značku, ktorú máš, tak rýchlo to spravíš. A takto funguje učenický proces. Aj v súvislosti s darom Ducha Svätého. A my sme tento učenický proces ako keby vytesnili. Alebo sme vyhodili tento element, že ty musíš byť sprevádzaný nielen v tom, že ako si čítať Bibliu, ako sa modliť, ale aj ako mať vzťah s Duchom Svätým. A preto sa apoštol Pavol pýta, či ste prijali Ducha Svätého, či ste prijali dar Ducha Svätého. To nie je, že by ich spochybňoval, že by ich nejak ponižoval, že vy ste takí nižší kresťania, ja som taký väčší alebo niečo, ale ja vás chcem previesť týmto učenickým procesom. Chcem vám povedať, že tu boli letnice a že môžete mať živý vzťah s Duchom Svätým. A tak sa mi zdá, že sme naozaj zlyhali v tomto učeníctve trošku. Pretože neodovzdávame ďalej to, čo sme prijali. A to sa stalo s 2., 3., 4. generáciou kresťanov, že zrazu oni prestali odovzdávať tieto skúsenosti, ktoré mali. A potom už nemal kto ich naučiť tieto veci. Ale taktiež platí to, že nemáme vytrvalosť. Nemáme vytrvalosť. A keď nemáš človeka, ktorý ťa to naučí, a nemáš vytrvalosť, že si povieš, tak ja budem aj 5 rokov to naháňať a doženiem to, tak to nebudeš mať vo svojom živote. Nebudeš to mať. Sú niektoré veci, ktoré som sa nedoučil. Určite. Aj tie, čo som sa naučil, sú nedokonalé. Ale tieto 2 veci sú tak dôležité pre náš duchovný rast. Aby sme boli vedení niekým. A aby sme boli vytrvali. Ja si pamätám, ako som zistil, znova niekto mi dal možno otázku, že či som prijal Ducha Svätého alebo niečo v tom zmysle. Začal ma učiť o letniciach, o týchto veciach. A ja som potom veľmi to hľadal, veľmi dlho som sa modlil za to. To znova nehovorím, že to musí byť dlho. A pamätám si, ako som sa rozprával s jedným evanjelickým farárom, ktorí samozrejme majú trošku iné teologické pochopenie dáru Ducha Svätého. A si pamätám, ako on sa ma pýtal na niektoré veci, že dokedy to chcem hľadať, alebo čakať na to, alebo niečo, mať skúsenosť. Som povedal, že ja budem to hľadať, kým to nenájdem. A myslím si, že Boh si váži tento krok v akejkoľvek oblasti. A musíme byť vytrvalí, ak chceme postupovať. Nemusí to byť len otázka Ducha Svätého, ale aj iných otázok. Niekto otvorí Bibliu, prečíta si Hospodin, čo to je, ja tomu nechápem. A ide preč. No jednak nemá nikoho možno pri sebe, k tomu by mu vysvetlil, že toto je Hospodin. A jednak nemá vytrvalosť. A dnes, v dnešnej dobe mať vytrvalosť, to je umenie. Ja tiež ju trpím, keď musím čakať. Trpím, keď musím byť vytrvalý. Aj teraz trpím niektoré veci. Ale čakám. Niekedy nemáš možnosť a niekedy máš možnosť ísť ďalej. No ja som si prečítal pár veršov, poprosil som, nech ma Pán naplní duchom a idem ďalej. No a toto sme preniesli do vecí viery, do rôznych oblastí. A viete, ako vzniklo letničné hnutie? Ja neviem presnú históriu, takže nebojte sa. Ale viem jeden princíp,
na ktorom vzniklo letničné hnutie. To boli metodisti, alebo možno baptisti, ktorí si zobrali túto knihu, začali čítať skutky apoštolov a povedali si, že ale my to nezažívame. A povedali si, že my to budeme hľadať dovtedy, kým to nenájdeme. A tak vzniklo letničné hnutie. Nie, že my to nemáme, asi sa zmenil čas, asi sa zmenila doba, asi Duch Svätý prestal, alebo robí nejak inak, pôsobí nejak inak. Ale oni si povedali, tí jednoduchí ľudia, ktorí mohli byť v tom, 18. storočí alebo 19. storočí, si povedali, že my to nemáme a my to chceme, ale už nás to nemá kto naučiť, lebo možno, že všetci vymreli, ktorí verili tomu, že Duch Svätý ešte pôsobí. Tak to hľadali dovtedy, kým to nenašli. A tak vzniklo letničné hnutie. Apoštol Pavol sa teda pýta týchto ľudí, že či ste prijali Ducha Svätého. Pretože to považoval za dôležité, za kľúčové. Ja to tiež považujem za dôležité a kľúčové. A neobmedzujem to len na otázku jazykov, že či hovoríš v jazykoch, nehovoríš v jazykoch a tieto veci. Ale či naozaj máš vzťah s Duchom Svätým. Či niekedy počuješ aj slovo, ktorým ťa vedia. Či niekedy ťa vedia aj v modlitbe, možno v jazykoch. Či niekedy máš nejaké prorocké slovo alebo nejaký iný dar. A vieš, že to nie je z teba, ale naozaj mocne pôsobí Duch Svätý pri nejakých možno udalostiach alebo keď sa za niekoho modlíš. Niekedy je fér povedať, Páne, mne to nefunguje, alebo čítam si niečo iné, že tu je. A Pán sa pyšným protiví, alebo pokorným dáva milosť. Keď povieš Bohu, Páne, ja naozaj nie som si istý, či to zažívam, alebo či mám všetko, čo mi chceš dať, tak je to taká úprimnosť, ktorá otvára dvere pre Božiu milosť. Ak to niekomu nefunguje v úvodzovkách, tak skúsi nájsť niekoho, kým sa necháš viesť. Že poď mi poradiť v tomto, alebo poď ma učenícky viesť. Lebo nechcem to sám cez nejaké tutoriály skúšať. Ja som aj tak skúšal. Som písal na jedno fórum kresťanské, že ako sa naučím hovoriť v jazykoch, že je na to niekde nejaká stránka alebo niečo. A už neviem, či mi niekto odpovedal. Nemusíš ísť takouto cestou. Môžeš prísť možno na modlitby, možno že vo štvrtok alebo na nejakú skupinku. A môžeme mať aj taký čas nasledujúce týždne alebo stretnutia, že budeme mať refuel. A možno, že môžeme zamerať sa na túto otázku Svätého Ducha. A viesť sa učenícky jeden s druhým navzájom, aby sme boli naplnení všetkými dármi, ako boli Korinťania. Pavol im píše, vy ste naplnení všetkými charizmami a môžete si slúžiť. Pôjdeme sa modliť. Ale chcel som nás ešte takým jedným povzbudiť, jedným možno takým upozornením, že viete, že niekedy v Biblii sú nejaké obrazy. Keď nám biblický text alebo Pán chce niečo vysvetliť, že ako to funguje. A viete, že tie obrazy nie sú len tak, že pre nič za nič, ale že oni nám chcú niečo povedať, že ako to funguje. Keď Pán Ježiš hovorí v Jánovi v 7. kapitole, hovorí, že ak je niekto smedný, nech príde ku mne a nech sa napije. Ten, kto verí vo mňa, ako hovorí písmo a používa obraz, prúdy živej vody alebo prúdy takej rieky budú tiecť z jeho vnútra. Že niečo bude z teba tiecť. A keď niečo má tiecť, tak ja sa pýtam, cez čo to má tiecť? Keď máš nejakú vodu v nejakej nádobe a má tiecť, a je tam ten tlak a ono to aj chce tiecť, ale nemá žiadny výpust, tak to nikdy nebude tiecť. Ak je tam ten tlak a v tej nádobe a ty spravíš nejakú dieru, tak zrazu tá živá voda bude tiecť. A toto je obraz, ktorý Pán Ježiš používa. A ja sa pýtam, čo je tým výpustom z nášho života, aby moc Svätého Ducha mohla tiecť?
A mne sa zdá, že najjednoduchší výpust nášho života sú naše ústa. Naše ústa. A to hovorí aj Jakub vo svojom liste, že z našich úst pramení život. Áno, niekedy aj kliatba, to stránime sa toho, ale pramení život. A tam to začína. Že človek sa začne modliť ústami, nahlas. Pozbudzujem každého. Keď si čítaš Bibliu, čítaj si ju nahlas. Nestačí, keď si ju čítaš v mysli. To je málo. Čítaj si ju nahlas, zavri sa niekde. Keď sa modlíš, modli sa nahlas. Keď spievaš, niektorí už vieme spievať aj so zatvorenými ústami, ale ja ťa pozbudzujem, aby si otvoril svoje ústa, aby si spieval. Aby si otvoril svoje ústa. Nie preto, aby si imitoval nejaký jazyk alebo niečo, ale aby si začal chváliť Pána Ježiša. Pretože každý, kto bol naplnený Svätým Duchom, každý, kto dostal dar Ducha Svätého, tak je napísané, že buď hovorili v jazykoch, alebo prorokovali, alebo vychádzala z ich úst nejaká chvála. Ale my sme sa stali ľuďmi, ktorí sú takí uzavretí. Aj vo veciach viery. A nájdite mi nejaký obraz v Božom slove, v Novom zákone, ktorý hovorí, že Duch Svätý to je ako niečo, čo je niekde uzavreté a tiché a ani nepočuť. Možno si povie, že holubica. Ale holubica zostúpila len na Pána Ježiša. Ale na učeníkoch zostúpil oheň. Jazyky ohňa. A to už je tiež iný obraz. Čo asi sa tam dialo s tými učeníkmi? A učeníci, keď boli zídení v tej miestnosti letníc, tak počuli hluk, vietor a hlasné modlitby, ktoré museli počuť aj tí ľudia, ktorí boli vonku. Toto sú obrazy letníc. Nie, že sa zavriem niekde do ticha a čakám. Môžeš čakať, ale to je aj krok viery, že začneš chváliť Pána tak, ako vieš. Ak nevieš nič iné, tak volaj Ježiš. Ježiš. Ak vieš už o trošku viac, tak možno môžeš niečo k tomu pridať. Ale začína to v našich ústach, v našom srdci samozrejme, ale kto verí v Pána Ježiša a vyznáva svojimi ústami, tam to je napísané, vyznáva svojimi ústami, každý, kto má ústa a vie vyznávať, tak by mal vyznávať Pána Ježiša. A vtedy otváraš ten priepust, kedy môže prúdiť tá rieka života. Je to síce obraz, ale je to niečo, čo môžeme zažívať v našom živote. Skrze modlitbu, skrze chválu, skrze uctievanie, skrze Božie slovo. Takže nenechajme len čakať, že ma niečo naplní a ja zostanem zatvorený a v tichosti a niekde. Zároveň nebuďme takí, ktorí niečo imitujú a tvária sa, že oni sú hluční a to my nerobíme preto, aby sme boli hluční. Ale chceme nechať priestor Duchu Svätému, aby skrze naše ústa pôsobil. On ponajprv pôsobí v našom srdci a to, čo vychádza z úst, je čistá voda. Akože neznečistená, pretože to sú slova svetosti, ktoré z našich úst vyvstávajú. Tak môžeme sa spoločne postaviť a budeme sa modliť. Nebudem dávať nejakú výzvu, ak niekto chce prijať dar Ducha Svätého, ale môžeme po bohoslužbách kľudne sa aj za to modliť, ak niekto chce. Ak budeme mať potom ešte nejakú pieseň, tak môžeme aj spievať. A zároveň toto nie je ani koniec, verím, že oslav týchto letníc, ale že, tak ako som spomínal, možno môžeme pokračovať na Refuel, môžeme pokračovať na iných nejakých skupinkách, na modlitbách a môžeme hľadať naozaj prítomnosť a moc Ducha Svätého v našom živote. Pane Ježišu, ďakujeme Ti za to, že si môžeme pripomínať pravdy Tvojho slova. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, za moc Tvojho Svätého Ducha, ktorá najprv sa prejavila v tom, že naše kamenné srdcia, Pane, zmäkčila a že sme mohli uveriť v Teba, Pane. Ďakujeme Ti za to, že Tvoja moc sa prejavila v tom, že si nám odpustil naše hriechy, Pane, a že keď dnes alebo zajtra vstaneme, nie sme ľudia zotročení hriechom, že musíme hrešiť, ale sme ľudia, ktorí sme slobodní od hriechu a sme povolaní ku svetosti.
Ďakujeme ti, Pane Ježišu, za dar Svätého Ducha, Pane, ktorý si nám dal. A viem, že nie všetko sa deje ideálne. Nie vždy je ten učenický proces ideálny. Nie všetko úplne dostatočne vieme a nie všetko presne poznáme, Pane, ale chceme byť pokorní pre Tebou a chceme vyznávať, že chceme viac ťa spoznať, lepšie a presnejšie poznať cestu Pánovu. Aby sme naozaj kráčali v moci Tvojho Svätého Ducha. Ďakujeme ti za Tvoju moc. Ďakujeme ti za každé proroctvo, ktoré už bolo vyslovené a ešte bude, Pane, aj skrze naše ústa. Ďakujeme ti aj za to, že sa môžeme aj modliť v jazykoch, Pane, že je to aj tvoj dar, ktorý nám dávaš do nášho života, aby sme mohli byť budovaní vo viere a na našom duchu. Ďakujeme ti za to, že keď už nič iné, tak môžeme vyznávať, že ty si naozaj Pánom, že ty si vzkriesený Pán, že môžeme vyznávať moc tvojho mena, že môžeme vyznávať teba, Ježiš, že môžeme teba chváliť v každom čase, čokoľvek prežívame, Pane. Vyvyšujeme tvoje slávne meno, Pane. Ďakujeme ti za to, že keď si bol vyvyšený po pravici Otca, že si vylial zasľúbeného Svätého Ducha, Pane, a že si naplnil svojich učeníkov a že naplňuješ nás aj dnes. A naplň nás na tomto mieste, Pane, odvahou a jednoduchosťou zvestovať tvoje evanjelium a hovoriť ľuďom to, že ty si nádej, že ty si spása, že ty si Mesiáš, Pane Ježišu. Modlím sa za každého slabého, ktorý je v tejto miestnosti, za každého možno ubitého alebo nejak myšlienkami zmeteného človeka, Pane Ježišu, aby si ukázal každému svoju pravdu, Pane. Aby si nás viedol do takého dobrého vzťahu s Tebou, kde je pokoj s Tebou, Pane. Ďakujeme ti za upokojenie, ktoré môžeme mať vo vzťahu s Tebou. Že nás neodsudzuje naše srdce, že diabol nemá moc nás odsúdiť. Ďakujeme ti za tvoj oheň, Pane, ktorý nielen prepáľuje nečistoty, ale aj zapáľuje v nás vášeň, Pane. Modlíme sa, aby si nás naplnil svojim ohňom Svätého Ducha, Pane, ktorý prepáli každú nečistotu, ale zároveň zapáli v nás Božiu vášeň, Pane, ktorá pretrvá až do konca. Tak ako, Pane, si čítame o Korinťanoch, že boli upevňovaní a mali byť upevňovaní až do tvojho príchodu, Pane Ježišu. Ešte si neprišiel na túto zem a preto túžime potom, aby sme boli pevní vo viere, aby sme boli nepohnuteľní, Pane, v každom súžení, ktoré prežívame, aby sme vedeli byť aj užitoční pre Tvoje kráľovstvo a Tvoju cirkev. Ďakujeme Ti, Pane, za to, že keď otvárame svoje ústa, Ty nám ich naplňuješ, Pane, chválou. Ty nám ich naplňuješ chválou. Halelúja. Ďakujeme Ti, Ježiš. Ďakujeme Ti za Tvoje slovo. Ďakujeme Ti za to, že nepoznáme len krst Jánov, ale že poznáme aj sviatok letníc a nie ako sviatok, Pane, ale ako niečo prítomné, niečo, čo môžeme zažiť a čo sa môžeme dotknúť, Pane. Ďakujeme Ti, Ježiš. Amen. Tak môžeme spievať ešte jednu pieseň.